Jojoj. Sympatická herečka Kamila Magálová v seriáli Za sklom opäť ukazuje, že aj ženy dokážu držať opraty pevne v rukách. Jej postava Zory, policajnej šéfky, sa opäť vrátila do deja. V prvej sérii seriálu Za sklom dokonale riadila svoj tím vyšetrovateľov. V druhej sérii ju odsunuli na druhú koľaj, no i tak stále dokázala poťahovať za tie správne nitky. No a v tretej sérii... K dnešnému dňu končí vo svojej funkcii Roman Malec a na jeho miesto nastupuje vaša staronová kolegyňa Zora Balová. Ja som si v druhej vypýtala menej. A potom som sa pýtala, ale už bolo neskoro, že teda koľko by som toho tu mala. No dosť. A už to bolo napísané, už sa nedalo... uhnúť. Aj keď Kamila v lete nerada nakrúca, kvôli tomuto projektu urobila výnimku. Je to aj aktuálna srdcovka a hrať šéfku ju samozrejme baví. Mňa baví herectvo, takže akákoľvek postava, ktorá je, a mám výborných parťákov, ktorých môžem korigovať, a to sa mi veľmi páči. Na všetkých hercov i členov štábu počas nakrúcania doliehal fakt, že to, čo sa deje pred kamerami podľa scenára, sa iba v nedávnej minulosti dialo v skutočnom živote. Kamila priznala, že aj toto bol dôvod, prečo sa rozhodla úlohu už pred 3 rokmi prijať. Prepáčte, ale ten lôž musí ísť okamžite na analýzu. Potrebujeme zistiť, čo je to za krv. Naozaj scenaristi, ktorí to písali, teda klobúk dolu, lebo naozaj sú aktuálni a dokonca to, čo sa deje tu v seriáli, sa deje reálne. Ale ono to ide, čiže ale tento seriál už je napísaný a uvidíme, že čo ďalej. Na to sme zvedaví asi všetci. Seriál sa nejako skončí, no realita bude pokračovať ďalej. Istotne plná ďalších námetov na pokračovanie. Som tak vyčerpaná, že som navrhla, že keď bude 4. séria, začne to môjim pohrebom, že ma nejaký mafián odstrhol. No, žarty. Ale nie, je to veľmi aktuálny seriál, vynikajúco napísaný a stojím si za tým a som veľmi rada, že vlastne môžem v takomto seriáli učinkovať. Alexandra Pavlovičinková, televízia Joj. Je nepoužiteľný herec Leonardo DiCaprio si užíva vzťah s prekrásnou mladou modelkou, ktorej by mohol byť otcom. Noc ale strávil so slávnou Američankou. Jej meno sa dočítate na našom webe.